Renátka, môžeme? Čaute, ja som Jakub. A ja som Vicky. A chceli by som vám predstaviť jeden starší karaván, ktorý sme si zakúpili a či bol to dobrý nápad, sa dozviete v ďalších častiach a zároveň v tomto videu by som vám chceli predstaviť pôvodný stav, ako sme ho zobrali práve ešte stále na českých prevozných značkách. Presne tak. Poďme sa na to pozrieť. Jedná sa vlastne o Fiat Ducato, je to 2,5 liter turbodiesel z roku 97 a túto platformu upravil úpravca Himmer. Momentálne to má najazdených 136 000, takže nie je to vôbec veľa. Je to kvázi overených 136 000, auto nám prešlo kontrolu originality. Plánujem urobiť celkový postup, ako takéto auto prihlásiť. My sme ho zobrali z Čiech konkrétne, takže predpokladám, že ďalšie video bude o tom, ako sme to auto doviezli, ako sme ho prihlásili, aké potrebujete papiere na prihlásenie takéto vozidla na Slovensku a teda ak sa nám to podarí, lebo stále to ešte nemáme hotové. Zatiaľ to ide ako po masle. Zatiaľ to ide ako po masle. Poďme sa pozrieť dozadu, ako to vyzerá v obytnej časti. V tejto časti, ako vidíte, je to 97, takže ten dizajn je ešte, ako by som to povedal? Zastaralý a nie je to vyslovene pre tých ľudí, ktorí hľadajú nejakú exkluzivitu, alebo pre tých ľudí, ktorí hľadajú niečo úplne že top, nové, čisté, voňavé. Ale to sa zase menia. Tak poďte sa s nami pozrieť dovnútra a do našej obytnej časti. Tak vítajte v našej obývačke a kuchyni. Ako v každom karaváne tu máme samozrejme aj umývadlo. Máme tu naše pôvodné veci po majiteľovi, takže tu sme ešte nepratali. Zatiaľ sa môžete pozrieť, ako to tu vyzerá. Taktiež tu máme... Čo to je? Čo to je? Hej. Toto je Dčka. A toto je plynový sporák. Plynový sporák, dobre. Toto je plynový sporák, toto je mačka. Toto je susedová mačka. Plynový sporák, takže je to vlastne... Moje kráľovstvo. V ktorom varím ja. Presne tak, ale nie, striedame sa pravidelne. Takže je tu aj chladnička s mrazničkou značky Electrolux. Najnovší model. AKA 2023. To určite meniť nebudeme. Dá sa napojiť aj na elektrinu alebo plyn. Sú tam dva čudlíky. Asi ich vidíte. Tak, je to OK. Dobre. Taktiež tu máme úložné priestory, ktoré sú určené hlavne na tie príbory. Toto tu ešte všetko budeme musieť dávať dokopy. Spodné skrinky. Tak máme tu už aj kamoša. Asi budeme brávať spolu na cesty. Je tu množstvo úložných priestorov, ako môžete vidieť, či už tu na hore v kuchyni, alebo aj na druhej strane. A v tejto časti sa nám páči hlavne to, že tu veľké miesto, či už na jedenie, prípravu jedla, alebo aj na spanie. Hej, sú to rozložiteľné sedačky a... No, ono sa dá aj tento stôl posúvať, to znamená, že ten priestor vieme zväčšiť na jednej alebo na druhej strane. To je podľa mňa úplne výhoda. V dolnej časti vidno už aj výduchy. Tieto výduchy vlastne fungujú na princípe ústredného kúrenia. Kúrenie je skryté v zadnej časti a pomocou týchto výduchov sa dostáva teplý vzduch do kabíny. Tak, tu je všechna elektronika a aj šatníková skriňa. Trošku tu máme slabé svetlo, ale snad to uvidíte. Možno takto. Toto je kúrenie, tu je nádrž na vodu a nádrž na vodu v podstate, ktorá funguje na tom princípe, že uchladzuje sa v tejto klimatizácii. Táto je domontovaná, zainštalovaná majiteľom. Máme tu niekoho intrudera. Tam je intruder. Takže vlastne klímu doinštaloval ešte bývalý majiteľ, čo je fajn, pretože mne by sa do tejto strechy určite rezať nechcelo. Tu máme aj ovládač, takto ďalkový, moderný. Myslíš, že to teraz funguje? OK, ide, chladí. Dobre, tak ďalej tu máme kúpeľňu a spolu s toaletou. Počkať, ja sa asi dám tu svetlo a môžem ťa pustiť. Takže toaleta je na princípe kazety, alebo ako to povedať, kazetové WC
videokazetové vece. Ktoré vám ukážeme zvonku, ako sa to vyprázdňuje. Áno, toto určite každého zaujíma, ako sa vyprázdňuje toaleta. Ahoj. Toto je bleky. Tak, a vám. No a ďalej tu máme miesto na spanie, druhé miesto na spanie, v ktorom budeme spať asi my. Dá sa ísť takto po schodníkoch hore. Veľkosť je tu veľmi... Veľkosť je... Ja si myslím, že tá veľkosť je úplne dostačujúca. Presne tak. Pre dvoch ľudí. Pod tým madracom, alebo teda za tým madracom sú ešte ďalšie úložné priestory na nejaké osobné veci a tak ďalej, ale už v tomto stave, ako to vidíte, teraz je to predležané, špinavé, ja si myslím, že nemá zmysel to ani nejako čistiť, tepovať, chceme to proste vymeniť. No a my sme si ani nevyskúšali, ako sa tu hore leží a či sa to s nami neprepadne. Idem to vyskúšať. Šišmaria. Môžem ísť aj s topánkami, že? Tak jak v Amerike. OK. No a tu nám máme, počkaj, ďalšie úložné priestory. Neviem, vidno to? Hej. Tak. Kde si môžete dať knihy. My si tam knihy nedáme, pretože ich nečítame. Knihy. V tom prípade mobilný telefón. Mobilný telefón, dobre. Strešné okno, funkčné. Áno, strešné okno, záves, ventilátor, okno. dvere. A toto sú, tieto sú tzv. Halušky, ktoré sú smradlavé, preprdené. Bude to čo najskôr von. No. Je to naozaj smradlavé, takže to pôjde hneď von. OK. Dobre, ja si myslím, že takýto túr základný máme, čo sa týka interiéru. Môžeme si ešte prejsť exteriér, garáž a nejaké časti technické. Poďme na to. V tejto časti sa nachádza garáž. Ako môžete vidieť, je to plno úložného priestoru, ospravedlňujem sa, kde vlastne máme nejaké príslušenstvo na markízu, máme tu nejaké vyrovnávacie plastové trojuholníky na karavan a rôzne takéto doplnky, hadice a ja neviem, čo to všetko je, lebo vlastne nechal nám to všetko majiteľ. Takže toto si preberieme neskôr. Áno. V tejto časti vonkajšia sprcha, to znamená, že môžeme využiť teplú vodu z karavanu, aby sme sa vedeli osprchovať von, čo je podľa mňa super, pretože si nedočneme karavanu. V tejto časti je mačka. No. A ešte sme zabudli povedať, že čo mne sa osobne veľmi páči, je sedačky. To, že tieto sedačky, no jednak sú to taký ten autobusársky posed. Čo mám veľmi rád sú tieto opierky, ktoré sú nastaviteľné, podobné sme mali v T5 Multivane. Točíte telka. Zároveň by som chcel akože povedať, že mne sa ešte takisto veľmi páči to, že vieme si tú sedačku vlastne preklopiť, hej. Je to otáčacia sedačka, je to mám teda dosť zadu, ale je to konzola, ktorá sa dá dopredu, hej. Aj tá šoférová, tuším. Aj tá šoférová, takže viete sa otočiť a je to fajn. Počkaj, tuto. V tejto časti. Tak, no. Takto, hej. OK, takže vlastne takto zaseknem sa naspäť, vybavené. Takže autobusárske stoličky úplne top. Sú tu ešte nejaké originálne veci od bývalého majiteľa, ktoré ja moc nemusím, ale je to jednodinné rádio čínske, kúpené v Poľsku. To je veľmi dôležité, ktoré pôjde von. Pôjde to asi nejaký Pioneer s Bluetoothom, s handsfree, s externým mikrofónom, aby sme mali komfort a bezpečnosť aj počas jazdy. No a klasické odkladacie skrinky, nejaké odkladacie veci na palháre. Toto je sačok na zvratky. Hej, keď ti bude zle. Takže toto je ďalší časť interiéru. Môžeme sa ešte pozrieť na plynovú bombu, ktorá je v exteriéri. Poďme na to. Tak. Tuto je naplnené propánom momentálne. Je to 13 kg, vedľa vode sa ešte jedna rezervná nádrž v prípade potreby a to je všetko. Takže toto je exteriérová časť, interiéru ste videli. A ten záchod na vyprázdňovanie. No okej. Na ten sú všetci zvedaví. Ten som asi nevedomkol. Keď vám niekto chcel ukradnúť poklad z vašho vecka, tak je to zamknuté, dobre? Mi sa to nedá otvoriť, kamoško. A tu je. Asi si budeme
Budeme si strihať, kto bude vyprázdňovať toaletu. Nech sa páči. Tu je chémia dovecká. Toto. V časti vlastne toaleta, hej? Jo, to sa dá vybrať, je to na kolečkách. Tak, dosť veľká nádrž. Proste hovna na kolečka. A nezamkneme zamknúť. Nech sú poklady chránené. Dúfam, že toto video sa vám páčilo. Je to video, ktoré určite obsahuje plno chýb, ale nám to nevadí. Chceli sme vám ukázať jeden starší karavan a veríme, že ostanete s nami pri ďalších videách a dajte like, odber a... Dáme dole. Dáme dole. A zvonček. Čauko. Čaute, ahojte.